Priatelia, vitajte opäť z ulic Kežmarku. Beata sa mi niekde stratila, ja ju hľadám. Vidím, práve prichádza k nám. Nestojíme, máme spoždení! Máme spoždení! Zastavte, zastavte. Beata, vidím, že ako správna žena si sa nezaprela. Ideš na poriadne fáro. Ja som si tu našla takého chlapa s takým super taxíkom. Sice tu vojdeme len dvaja, ale sme takto blízko, aspoň nám je teplo. Ja tohto chlapa predstavím, je to Kováč Vlado. Vlado, ako si sa dostal k tomuto autu? Vyrobil som si ho. Vážne? No samozrejme, je to čisto moja práca. Až od kolies až cez všetko, čo je tu. No. Elektrika, všetko je moje. Ja som si všimol, že to je ekomobil, že? Jasné, lebo sme ekologicky, máme byť svetoví, takže na batériu. Koľko vydrží to auto? Vydrží jazdiť? Nemám to takto odskúšané, že koľko, ale zhruba nejakú hodinku, hodinku a pol. Podľa toho, či chodím hore alebo dole, to už. Ale zhruba toľko. Dobre. Vlado, ty si kováč. Umelecký kováč? Umelecký kováč, kováč, podkováč, umelecký odlievač, všetko. Kováči musia mať aj fantáziu. Je vidieť, že ty ju naozaj máš. Viem, že kováči neboli len kováčmi v minulosti. Boli dokonca aj felčiarmi. Vieš o tom niečo? Prvý zubár bol kováč. A vtedy... On tie zuby totiž ťahal, lebo keď boleli zuby, tak neboli lieky. Proste sa to nevrtalo. Takže oni len ťahali zuby. A potrebovali k tomu kliešte. Čiže preto bol kováč aj zubár. Hej, a bol to prvý zubár. Áno, presne na to som narážal, ale ty tu dnes zuby neťaháš, že? S čím si prišiel do Kežmarku tohto roku? Ja vyťaňam aj zuby, nemám problém, len potrebujeme nejakú obeť. Čiže... Beatu, že by sme? No, ale... Ten ma bolí. Poprosím kladivo štyrku a kliešte sedmičku. Ideme operovať Beatku. Ja som tu prišiel s takouto pojaznou kováckou dielňou. Je to takáto historická kovácka dielňa, kde na rade je z roku 1860 a predvádzam tu kovácké remeslo. Tradičnou technológiou. Ďakujeme. Vlado, poprosím ťa, odparkuj si svoje auto a samozrejme poprosíme ťa aj o krátku ukážku z tvojej práce. Není problém, som pripravený. Takže my teraz počkáme, kým Vlado zaparkuje, aby nikoho nezranil a o malú chvíľu sa opäť vrátime k Vladovi do dielne. No a Vlado už je na svojom mieste pri správnej chlapskej robote. Vlado, mne predsa len ako typickému chlapovi nedá pokoj ten tvoj mobil. Ako dlho si ho robil? Robil som ho 4 mesiace, čo sa týka konštrukcie a čo sa týka zostrojenia, ale zhruba rok mi trvalo, pokiaľ som dal dokopy všetky veci, ktoré sú potrebné k tomu a hlavne dosť dlho mi trvalo vymysleť ten náhon celý. A najväčší problém bol urobiť z tých koles, ako sú, aby to boli nábojové kolesa, pretože tieto kolesa boli z motorky a tam boli vidly, čiže cez jednu osku a tam bolo ložisko a ja som to potreboval prerobiť na náboj, čiže ako tieto veci mi dlho trvali, ale nemal som s tým problém, pretože... No ale kto iný, keď nie kováč? No kto iný, keď nie kováč, napríklad. Jasné, vieš, tak sa tráp. Presne, je to o tom, je to o skúške, o ničom inom. Dobre, môžeš nám teraz popísať, čo tu môžu diváci vidieť u teba v dielni? Začneme od tohto stroja. Tento stroj je ručná vŕtačka, je to americká výroba. Zhodou okolností táto vŕtačka má aj posun smerom dole automaticky, hej. Čiže s touto rukoveťou sa len točí a cez tento prevod, cez túto šrubovnicu vám tlačí vŕtak smerom dole, čiže nemusíte absolútne tlačiť na nič, len sa točí s vŕtakom. Je to dvojrýchlostné, čiže dá sa tu vymeniť, toto kolesko sa posunie smerom dole, vybere sa tu taká záplatka, úplne jednoduchá vec. Ja stále hovorím, že my nie sme múdri ľudia. Múdri ľudia boli starí ľudia, aj oni všetko vymysleli. A my sme... To sme už dvaja, čo to hovoria. Čiže my sme len zdokonalili to, čo starí ľudia vymysleli. Dobre, fajn, poďme ďalej. Ďalej, máme tu kovácky mech, to je základná vec, aby sme dokázali vytvoriť ohnisko, lebo my nepotrebujeme oheň, potrebujeme ohnisko. A to ohnisko dostaneme len vtedy, keď uhlie, ktoré tu máme, dáme do podoby takej, aby nehorelo, aby len klelo. Hej? Čiže, ale s týmto stále dofukujeme. No ja viem ešte jednu vec, že tieto mechy sú originál. No jasné. Všetko, čo tu je, čo tu vidíte, všetko na rade, je z roku 1860. Inak neviem, či vieš, prečo sa to volá mechy. Prečo to nie je mech? Povedz mi. Lebo sú to dva mechy. Hej? A keď si všimneš, keď to dvíham, tak jeden je na spodku a druhý je na vrchu. V strede je taká prepáška a ty si zo spodu, on ti dokáže dať toľko vzduchu, že si odloží ešte do vrchu. Hej? Čiže tým, že kýveš,
Hej, nafúkuje sa aj vrchný, teraz prestaneš a stále ti dofúkuje. Hej, čiže zase to bolo veľmi dvojmyselné. Vlado, mňa by zaujímalo, či má miesto v takejto vyhni aj žena, alebo... Má, dám ti metlu, dám ti čo chceš a môžeš to pobratať. No, ale teraz vážne, boli ženy aj kováčky? Boli a sú. Sú na Slovensku, sú dve baby, o ktorých viem, čo robia a ide im to veľmi dobre. Veľmi dobre. Ale v minulosti skôr iba pomáhali mužom, nie? Ženy nepomáhali mužom. Ženy väčšinou, jak som hovoril, tak upratovali, starali sa o deti. Chlap bol o toho, aby proste sa staral o to, aby boli peniažky. Dneska je to úplne nejak inak. Dneska je emancipácia však. A ženy proste začínajú trošku, ja tam hovorím tak, že budem to sprosto, ale vystrkovať rožky. Ale je to tým, že prakticky, že bez urážky samozrejme, a že chcú aj oni niečo dokázať. No niektoré ženy dokonca sú úspešnejšie ako ich manželia. Áno, áno, beriem, beriem, je to tak. Áno, áno. Dobre, poďme tu, dobre. Ja... Poďme už k práci. No, ešte základná vec, ktorú tu máme, je vyhňa. Hej, čiže bez vyhni sa nepohneme. Vyhňa nám slúži na to, aby sme to ohnisko udržiavali tak, ako udržávame. Dobre? Vlado, my ťa teraz chvíľu necháme pracovať. Čo nám urobíš, alebo akú... Čo bude v ukážke? Ja by som to inak urobil. Vy dvaja, keby ste mohli niečo urobiť za moje asistencie, dobre? Čiže ja od teba zoberiem ten... Myslíš to vážne? Smrteľne vážne. A vy dvaja teraz budete robiť to, ako by sa v dielni malo, dobre? Čiže ja budem fúkať? Ty budeš fúkať. Dobre. Poď. A nie do mňa. Tak, a ty poď sem. Takto. Ideme si urobiť nejakú takú jednoduchú vec, dobre? Ja tu predvádzam takéto... Musíš rýchlejšie, dobre? Prosím ťa. Jasné. Áno, ešte, rýchlejšie. Ja len aby som neutrhol, bo tie meky... Neboj sa, určite. To je silný muž. Teraz nám horí prakticky ten dým, lebo... Ale to mi pripomína, ako keď niekedy chlapci, neministrovali takisto za orgánom, tak mechy duchali, nie? Podobne. Inak každému kováčovi, lebo kováč bol skoro v každej druhej dedine. V každej nebol, ale v každej druhej bol, pretože kováč bol potrebný k rôznym remeselným strojom a nástrojom, ktoré boli niekedy. Hej, chlapci chodili zo školy a utekali do kováča a kováčovi ťahali mechy. Hej, čiže proste chlapci boli veľmi napolostní. Bolo to za nejakú odmenu? To už neviem, ale... Dnes utekajú do posilňovne. Napríklad, a ja ich volám chlapci, čo papajú, asteroidy. No. Hey? Tak, čiže ťaháme, musíme urobiť ohnisko. Poriadne ohnisko. Ono, ten základ tu stále máme na spodku, ale ono stále to uhlie prehorí, hej, čiže vytvára sa nám taká škvára a tá škvára už potom nehorí, hej, ale stále musíme dokladať nové uhlie. Dobre. Vlado, ty si kovářské remeslo zdedil po niekom z rodiny? No, u mňa je to trošku také, by som povedal, zaujímavé, pretože ja nie som ani vyučený kovář, ja som elektrikár vyučený, robím to 12. rok a som cechmajster cechu kovačov dneska na Slovensku. Skôr je to také, že ma to fakt chytilo za srdce a robím to len kvôli tomu, aby som zachoval remeslo. Robím to preto, lebo ma to baví a dúfam, že je to aj vidieť, lebo aj detka, keď tu prídu, tak vidia, že proste je to so srdcom robené. A preto navrhujem, dobre, aby sme si urobili dneska srdiečko. Dobre, super. Takže, ja tu mám predchystané takéto veci, musíš ťahať zase? Áno. To je fakt robota. Inak prezident bol spotený už teda, keď tu bol. A fakt, on sa tu zastavil. Asi si už odvykol ťahať meky. Teraz musím len podpisovať. No, musíme to nažaviť, dobre, lebo hovorí sa, že železo sa kuje za horúca a nehovorí sa to preto, lebo, ale preto, že je to fakt, hej, proste musí byť horúce, musí byť nažavené. Dá sa to aj prepáliť. Ja to hovorím, že keď začne také iskry lietať do vrchu, tak vieme, že to je spálené, už je zlé. Hej. Stále treba sledovať, v akom to je stave, hej, čiže... Dano teraz udržuje ten rodinný krb. Áno, udržuje môj, no, vlastne baba by mala udržávať. No, tak sa vymente! Nie, baba bude búchať. Ja čakám, čo vykuje. No. Tak už uvidíme, no. No, už sa nám to pekne sfarbuje. Dobre, teraz tvoje kleštiky. Teraz prestaň, aby sme nespalili ruky. Áno. Tak. A vyťahni si vonku. Asi naopak, nie? Takto, dobre. Tak, zatlačiť, tak. Takto, a ideme semkaj. Tak, poď tu z tej strany. Musíš to stále mať v kliešťach, to už nemôžeš vybrať vonku. Čiže ešte raz, do kliešti. Aha. To musí byť stále v kliešťach. Mhm. Takto. Poď tu z druhej strany, takto. Tak. Z jednou rukou si držíš. To sú ako palacinky, ne? No, tak ja už som palacinky dlho nemali. A z druhou stranou, stále to musíš mať takto rovno na tej kovadline, dobre? A z druhou stranou pretoč. To je dosť ťažké kladivko. A šubo po ňom.
nevadí, že búcham po kríži? Nie, a ja ti ukážem, ako sa to má. Dobre, ja si zase vezmem ten svoj nástroj. Á, tak to treba rýchlo. To sú iné systém, obrátky. Systém rezne. Tak mi ide jazyk, ale nie ruky. Jak rezne doma, keď klepeš, vieš. Tu cítiť, keď sa takto, keď trafíš na kovadlinu, odskočí. Je to dosť nebezpečné, pretože ti to môže dať naspäť šajbu. Ale už keď železo tuhne, tak vtedy cítim, kedy tuhne, lebo už mi odskakuje. Aha. Čiže už keď je takýto stav, musíme ísť naspäť do vyhni. Takže zase mám ťahať. Opäť. Aj teraz budem ťahať ja, ak dovolíš. Beatka s radosťou. A ťaháme. Inak najlepšie ťahajú ženy. Vážne? Vážne. Teraz to máš ako fitku. Áno, aerobik. Jak tí chalani, čo sme ich spomínali, asteroidových. Takže dievčatám ide veľmi dobre inak, tu som prekvapený, lebo chodia tu dievčatá, chodia tu chalani, čo si vyrábajú nejaké veci. A dievčatá sú veľmi dobré. Aj spýtam sa ináč, myslíš, že dnešná mládež je šikovnejšia, ako bola tá predchádzajúca? Lebo všetci hovoria, že je taká grambľavejšia, sú takí, ako keby sa im menej chcelo. Ako to vidíš ty priamo pri práci? Máš pravdu. Je to presne o tom, že táto mládež dnešná, ja tomu hovorím takto, že potrebujú 4 prsty. Tieto dva, to je na počítač, a tieto dva na smartfón. Oni si totiž to myslia, že keď majú smartfón a keď sú online, takže všetko je v poriadku, všetko je v najlepšom poriadku, ale nie je to tak. A verte mi, že keby sme dnešné, ja neviem, 14-ročné decko nechali za mestom 7 metrov a malo by ísť do lesa a nešlo by. Nešlo by, pretože nevie, čo tam robí. Našlo by si Google Map a vrátilo by sa. Ale keď by mal signál. Keď by mal signál, to je za prvé. A hovorím, že raz sa mi stala taká príhoda v Martine. Vedľa mňa bol chlapík, čo piekol klobáse. A on to piekol na takom elektrickom grille. A pozeral na mňa, ja sa tu trápim s týmto, ťahám, búcham si. A hovorí mi, že prečo to takto robíš ťažko, nie? Však si daj elektriku, nie to. A hovorím, že ty počkaj, uvidíš raz, keď nebude elektrika, že čo bude potom. Si dogriloval. A si dogriloval, ale fakt mu za hodinu vypli elektriku. A hovorím, poď opekať klobáse. Počúvaj, Vlado, keby si tu bol celý týždeň, tak ja naozaj niečo nám posilňujem. No poď, pozri. Naraz tu svali, Beate. Aha. Vidíš? A super si kladivo. Tak a budeme to spolu robiť teraz, dobre? Mm-hmm. Že raz ja, raz ty, dobre? A šup. No toto sa už... Áno, toto sa už začína ponášať na to, čo sme zvyknutí. Aj ten zvuk z kovačskej výhne a aj obraz je taký ako... Ja dnes zahorím láskou ku kováčstvu. A hlavne je to o tempe. Hej, čiže musíme ísť do tempa. Hej, jeden musí sledovať druhého. Rýchle to ukujte, lebo teraz by som mal tuším ťahať ja, nie? To počkaj chvíľočku. Ešte teraz musíme prehriať, dobre, super. Teraz je to stále rovné, teraz sme len spravili sme to, trošku sme to štenšili a trošku sme povyťahovali okraje. Hej, a teraz tomu musíme dať trošku plastický tvar, aby to bolo pekné. Čo si najväčšie ukul doteraz? Najväčšie a najkrajšie som ukul trojhlavého draka. Fíha. 7-metrový trojhlavý drak je na chopku hore, na rotunde. Zvláštnosťou je, že chrlí plameň a dymí mu z hlav, hej, proste z bočných hlav dymí. A je to taká moja srdcovečka, najkrajšia vec, čo som fakt robil doteraz, ako stala za to. A stále, keď ja, ako všetci hovoria, že to drak Damian, ale ja hovorím, že to je dračica, lebo viem, čo som robil. Áno, my Slováci máme bližšie k ženám, darmo. Tak, áno, presne tak. No, ak by som si ja mal vybrať jednoznačne, moje srdce už patrí tvojmu mobilu. Není problém, zlož mi zálohu, prosím ťa, a na zbytok ti pošlem faktúru. Dobre, ak to bude pri normálnych splátkach, nie je problém. Jasné. No, je to no, tak ako to auto je druhé, fakt. Dobre, spýtam sa ináč, umelecký kovač, ale podkúval si už niekedy aj ozajstného živého koňa? Mám dvoch koníkov doma, mám dve dcery, ktoré sú v tom najhoršom veku, aké môže byť, a to je vysoké štádium puberty. A namiesto Facebooku som im kúpil dvoch koňov. Starajú sa, chodia k tomu, hladkajú to, češú to, hej, najazdia si na tom. A samozrejme, o kopyta sa musím starať ja, čiže ako toto je moja robota a robím to samozrejme. Takže nie je problém. Nie je problém. Nie je problém. Kľudne, nacúvaj. Ďakujem, ďakujem. Ja už som tuším podkutý. Dobre, podkuj ho poriadne. Au, au. Dobre, už to máme? Preto som hovoril, že ženy dobre ťahajú. Však to, tam, že? Áno, áno. Á, pozri tam. Chlapom idú dobré jazyky. Tak.
Teraz. Takto do kamery, áno. Teraz. Čiže už je to tenké. Už je to tenké a je to nahriate, ale nie je to plastické. Dobre, čiže na tieto diere. Aha. A tu. To by už bolo ťažké pre mňa. Ale ty to doklepeš. Poď. Takže už vieme, na čo slúži dierka. Áno, presne tak. Dierka neslúži len na to, ale aj na to. Kovači niekedy vyrábali aj klince. Skúšal si aj to? Jasné. Zrovna jeden tu mám aj. Aha. Pozri. Ale nádherný, áno. Je to fakt o veľkosti klinca a na čo to potrebuješ. S týmto sa už robili, zbijali sa také trámy veľké, čiže... Áno, áno. Problém aj s tým. Tak som zvedal ešte ma prekvapí. Ak by v kešmarku bolo treba kostolík drevený trošku smocniť a uklincovať, tak sme pripravení. Sme pripravení, kedykoľvek. Ale drevený nie je, lebo my máme veľa ohňa. Ale nie, no ten klinec už potom musí byť v takejto podobe, ako je teraz. Čiže urobili sme to, že sme ho tak spastišnili. Aha. Čiže je podstatne krajšie to. Dobre, čo sa s tým potom robí ďalej? Lebo tu vidíme hotové výrobky a tie už hrajú takými trošku inými farbami. To je také surové, ešte také nie veľmi pekné. Základom práce je vyrobiť niečo, ale aby to bolo trvácne, treba to aj niečím ošetriť, aby nám nekorodovalo. Čiže na to máme ďalšiu vec. A to je toto tu. Je to včelí vosk. Aha. A my to prakticky nakonzervujeme takto nejak, čiže on sa to roztopí. A potom ho zapečieme vo vyhni. Ideme. Beata, ťahaj. Beatka, ťahaj, na to si stvorená. Čiže on sa tam pekne rozleje a po celej ploche sa nám takto rozleje. A teraz ho trošku zapečieme. Takže už len tak zľahka. Len tak zľahka. Zľahka v rúre opečieme. Áno, tak. A tam tak prebytočný vosk vyhorie, to teraz je to pekne vidno, jak odhorieva. Ty musíš byť aj dobrý kuchár, Vlado. A vieš, že ma to strašne baví, aby si vedela? No. Počkaj, tak, teraz, už keď to máme, už to je takto. Teraz to musíme zachladiť, ale dobre? Áno, ten klasický zvuk. Áno, to je on. Vtedy vieme, že máme hotovo. A naozaj už je hotovo? Už je hotovo, jasné. Teraz sa to pekne osuší. Tak. No nádhera. Taký filcik. Tak toto ešte preleštím. Aby to bolo, aha. I tak sa to pekne leskne. Krásne. No a Beatka bude mať dve srdcia. Beatka, čo si si urobila, to si máš. Ďakujem veľmi pekne. Naozaj som zahorela teraz láskou. Ja si myslím, že to si zaslúži aspoň pusu na líčko, nie? Jo, jaká sladká. No ale ako prívesok by mi to asi ťažilo krk. Ozaj, kam takéto srdce? Takéto srdce skôr tak do poličky niekde, vyložiť si to. Alebo dneska sú také lepidlá, že to prakticky tu urobíte nejaký ten a prilepí sa to nejaký... Na nejaký obrázok. Na ocičku. Zase závisí od fantázie. Od fantázie závisí na človeku. Ďakujem. Dobre, myslím, že Vladovi môžeme poďakovať. No určite. A my budeme hľadať ďalších takýchto šikovných remeselníkov, ktorých je tu určite neúrekom. Samozrejme, medzi tým odovzdáme slovo opäť do réžie.